toto. No, A čo tam dobre, mám? dávaj. Na čo mám nakladať? Na čo mám? Na čo mám? Aj, Jo. Tak na čo mám? Na čo mám ja moju hlavu? Lebo teraz sa ja zažívam do tohto stavu. Úplne som piči, fajčím ja túto pupavu, ktorú si naťahujem. Ja sa nesťažujem, ja zvažujem charakter, ktorý si bereš. Teraz si do huby a si ty iba mŕte sereš. O tom nevieš, že to mne iba chutí. Mám piči, lebo toto ma len takto drtí. Repujem, aj keď nemám ja vôbec dých, lebo niekedy mám iba záchvat, ktorý sa volá len smích. Ty nepochopíš, lebo teraz takto sa ty vôbec necítiš. Mám také suchoty, že asi zdochyňam, lebo na túto vec asi roky iba zasínam, vypínam, flešujem tejto veci. flešujem, ty kokot. Flešujem, kolmujem, jo, lebo veľa trávu fetujem, naťahujem. Asi také šuky, aké do piči. Jak tu pičujem, ty kokot. Nedošol ti šuk, úplne len muk. Jo, rozjebaný, jak datlk, úplne len mŕtvý. A vôbec sa nepostavím tejto veci, asi si ja hlavu odrazím. Odjebem si ju na jeden veľký kol, lebo ten kol skrátka tam iba bol. Lebo nevím prečo bol tam úplne že zjebaný, lebo asi som bol dobre rozjebaný. Mŕte som bol zjebaný, takže som sa nevedel úplne a vrátiť do vyjebanej reality. Lebo do tejto vyjebanej celebrity úplne najebávam takto ja nabitý. Pochopíš to? Nepochopím to ja. Nepochopí to nik? Jo, lebo som jak dážnik. Prší na mňa THC a ja som v toho piči a táto vyjebaná zvučka ma skrátka ničí. Jo, nič mi nedosíži na piči. Je to rozjebaný jak taký fuk, ty muk. Tak to najlepšie.